And the winner is Claudia. Claudia Medlova poprvé. Som prišla pred 2 rokmi, aby som sa pripravila na svoju sezónu a tiež zlepšila moje kolena, ktoré boli nie v najlepšom stave, a to práve môjim cieľom bolo zlepšiť toto, a to sme dali dokopy, zlepšili sme výbušnosť, silu a na sezónu som bola pripravená na 100%, takže Slovenský silový inštitút určite odporúčam.